Je pondelok 26. február, sledujete televízne správy v slovenskom jazyku. Prezident Aleksandar Vučić začal dnes v budove generálneho sekretariátu prezidenta konzultácie na tému voľby predsedu vlády Srbska. Dnes sa stretol s predstaviteľmi volebných listín. Politický boj Albáncov pokračuje a ruská strana. Konzultácie budú pokračovať aj zajtra a hovoriť bude so všetkými záujemcami z rôznych politických strán. Prezident Vučić dnes na slávnosti venovanej veľvyslancovi Číny v Srbsku Lee Mingovi, ktorá sa konala vo Vile Mir pri príležitosti zaznamenávania lunárneho nového roka, vyhlásil, že dostal kladnú odpoveď a prezident Číny Xi Jinping tohto roka navštívi našu krajinu. Správu potvrdil čínsky minister zahraničia Wang Yi. Dátum návštevy hlavy Číny zatiaľ nie je známy. Ako Vučić ďalej povedal, naša krajina urobí všetko preto, aby čínski hostia boli u nás pekne privítaní a spokojní. Ešte raz srdečne zablahoželal k lunárnemu novému roku a zaželal Číne všetko najlepšie, aby pokračovala na ceste k napredovaniu. Premiérka Srbska Ana Brnabičová dnes pricestovala do hlavného mesta Anglicka, kde sa v budove Európskej banky pre obnovu a rozvoj zúčastnila na investičnom samite pre Západný Balkán. V delegácii s ňou bola aj ministerka baníctva a energetiky Dubravka Handanovičová-Dedovičová. Privítal ich britský minister zahraničných vecí David Cameron a predsedníčka banky Oldie Renobasová. Na tomto samite Brnabičová okrem iného povedala, že Srbsko vytvára stále lepšie podmienky na vklady zahraničných investorov, že Srbsko je pravým miestom najmä na investície v oblasti biotechnológie a umelej inteligencie. Máme dostatok odborníkov a vláda čoraz viac vkladá prostriedky na rozvoj vzdelávania a cestnej infraštruktúry. Brnabičová mala potom aj početné bilaterálne schôdze. Schôdza v rámci nového kola dialógu Belehradu a Prištiny bude zajtra v Bruseli. Obe strany potvrdili svoju účasť. Vyhlásila to hovorkyňa zahranično-politickej služby Európskej únie Nabila Masraliová. Na briefingu pre novinárov uviedla, že schôdza bude sústredená na tému riešenia ohľadom početných otvorených otázok v súvislosti s nedávnym rozhodnutím o hotovostných transakciách tzv. Centrálnej banky Kosova. Na železničnej stanici v Rume dnes ráno došlo k vykoľajeniu 4 vagónov z koľajiska, ktoré v cisternách prevážali kyselinu fosforečnú. Zverejnila to spoločnosť Srbia Cargo, pričom uviedla, že nedošlo ani k vytekaniu, ani vyparovaniu obsahu a že nevzniklo žiadne nebezpečenstvo ohrozujúce život ľudí, životné prostredie nebolo znečistené. Na miesto nehody vyšli policajné týmy, jednotky požiarnickej služby a tiež Komisia železníc pre vyšetrovanie mimoriadnych udalostí, aby potvrdili, prečo k takejto nehode došlo. Pravidelné výročné zhromaždenie Subnoru obce Stará Pazova, Sriem, sa konalo včera v Starých Bánovciach. 24 poslancov Subnoru malo na programe 8 bodov, ktoré boli jednohlasne schválené. Ako vyhlásil predseda obecného Subnoru Blagoje Jekič, od vlaňajška je do činnosti rady zapojených aj všetkých 10 miestnych odborov, takže teraz nie je pokryté len Podunajsko, ale aj územie celej staropazovskej obce. Ako odznelo, v Lani boli zaznamenané a oslávené všetky sviatky týkajúce sa bojov v prvej a druhej svetovej vojne. Navštevované boli aj cintoríny, pamätníky, kláštory, kultúrne pomníky. V Lani absolvovali členovia 13 výletov na takéto miesta. Precízne sa vedú aj finančné záznamy, pričom odznelo, že patrí tu vďaka za pomoc a podporu obci Stará Pazova na čele s predsedom Georgom Radinovičom. Pomáha aj AP Vojvodina. Na tomto zasadnutí bol prítomný aj predseda Subnoru Vojvodiny a podpredseda Subnoru Srbska Jovo Baroševčič. Subnor obce Stará Pazova má aktuálne vyše 800 členov a tohto roku očakávajú prírastky, takže by ich malo byť okolo 1000.
Žiačka 6. ročníka základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove dnes doniesla do školy sekeru. Ako RTV Stará Pazova zatiaľ neoficiálne zistila, žiačka na školskom dvore vyťahla z batoha sekeru pred vyučovaním, na čo prítomní okamžite zareagovali a tento predmet jej vzali. Celý prípad ihneď nahlásili vedeniu školy. Zatiaľ nie je známe, prečo žiačka sekeru doniesla, no kvôli nedávnemu nájdeniu noža v taške žiaka zo základnej školy Vladislav Rybnikár v Belehrade, kde sa nedávno stala aj tragédia masovej vraždy, táto správa znepokojila všetkých v škole. Vyučovanie pokračovalo ďalej a prípad riešia školské orgány v spolupráci s ďalšími. Servisná informácia. Kvôli elektromontážnym prácam zajtra bez elektrickej energie ostanú užívatelia v týchto lokalitách. V Nových Bánovciach v čase od 8.30 do 9.30 nebude elektrická energia v ulici Cérska okolo čísla domu 2. Od 8.30 do 14.00 hodiny priamo v Starej Pazove nebude elektrina v bytovke na ulici Svetosávska 13 a 15, v budove obce Stará Pazova, v obchodnom centre na Svetosávskej 9 Mlynpek Pizzeria, z Majovina číslo 3 a od 2 po 8, ďalej Svetosávska od čísla 22 po 34 a bytovka na Svetosávskej ulici číslo 23-25. Od 10.30 do 11.30 ostanú bez elektriny v Starých Bánovciach na ulici Briletová okolo čísla domu 8 a ešte od 12.30 do 13.30 Staré Bánovce, ulica Predraga, Večerinca okolo domu číslo 35. Víkend bol bohatý na viaceré udalosti. V sobotu v spolku Hrdinu Janka Čmelíka usporiadali priatky. Boli to prvé priatky v tomto roku a podľa plánov, ktoré tu odzneli, budú na programe ešte podobné priatky, na ktorých by sa mali zúčastniť aj hostky z Banátu a z ostatných prostredí staropazovskej obce. Poslednú februárovú sobotu v Starej Pazove na priatkach spolku Hrdinu Janka Čmelíka zoskupili sa ženy z Ostriemu a z Báčky, z Lugu, Báčskej Palanky, Selenče, Pivnice, Silbašu, Báčského Petrovca, Laliče, Hložian a chorvátskeho Iloka. Hostiteľky, členky Združenia pazovských žien pripravili na úvod kratší poeticko-spevácky program a v mene domácich prihovorila sa predsedníčka Anna Horvátová. Keď sme ich volali na tieto naše priatky, my sme im pomenuli, že ak chcú niečo robiť, nech si doniesú aj ručnú prácu. A môžeme povedať, že najviacej dnes vyšívajú alebo háčkujú ženy. V kamarádskej nálade ženy sa venovali ručným prácam a rozhovoru a vznikli tu aj básničky. Správa od Vierky prišla, aby som do Pazovy išla. Nebudem zase doma v sobotu a to som si naplánovala robotu. To však vôbec nevadí. Viem, že sa tam spolok vždy dobre pobaví. Kam? Kam? To bude voľaký ako nástolník. Malá hračka za nás starých. My robíme spolku kuriatka a to na veľkú noc. Potom vystavujeme a predávame deťom. Deti to veľmi ľúbia. A ja som si zobrala robiť nôžky, lebo niektorá, ktorá robí hlavičky, niektorá pisky, niektorá očka. Práve pri takýchto stretnutiach do popredia prídu pravé hodnoty, do ktorých patrí vedomie o práci, o venovaní sa niečomu užitočnému pre seba a pre iných, ale aj družba a priamy rozhovor s niekým, kto má podobné záujmy. Najdôležitejšie je, že úsmev nechýbal ani jednej žene a mali spoločnú radosť z tohto stretnutia. Ďalší program, ktorý sa konal cez víkend, v nedeľu Zuzanská zábava, ktorú organizoval spolok Hrdinu Janka Čmelíka. Zuzanská zábava sa konala včera večer v divadelnej sále, išlo o večierok slovenských ľudových piesní. V dvojhodinovom programe vystúpili skúsení speváci, najmä z mladšej generácie, ktorí boli často odmeňovaní aj na domácich, aj na zahraničných festivaloch. So staropazovčanou spievali Anna Jašová, Martina Mitnáverová, Mária Bzovská, Lea Jašová, Danuša Vestegová a Igor Žolnaj. Predstavili sa aj speváci zo Selenče, Lugu a Kovačice. O hudobný doprovod sa postaral 13-členný orchester pod vedením Daniela Medveďa a detský orchester Pazovského spolku. Spev a hudba boli popredkávané komickými scénkami, o ktoré sa postarali herci Slovenského divadla VHV Igor Piskla, Jan Čarkézy a Alexander Bako.
Združenie občanov Sana zo Starej Pazovy si tohto roku pripomína 20 rokov svojho pôsobenia. Pri tej príležitosti sa v sobotu konali tzv. Sanské priatky, na ktorých okrem domácich boli prítomní aj početní hostia nielen zo Srbska, ale aj zo zahraničia. V rámci programu boli najvýznamnejším jednotlivcom udelené plakety na znak vďaky dlhoročnej podpory. Prítomným sa okrem iných prihovorili šéfka kabinetu predsedu obce Stará Pazova Alexandra Čopičová či tajomník zväzu ochotníkov obce Stará Pazova Petar Neranžič. Združenie má za sebou mnoho úspešných projektov, napríklad pomoc krajanom v ťažkých situáciách, účasť na obnove srbských pravoslávnych chrámov vo všetkých obciach Sanského mosta či bezplatný pobyt pri mori pre 44 srbských detí z Bosny a Hercegoviny. Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí zverejnil dlho očakávanú výzvu na predkladanie žiadosti o udelenie dotácií na projekty na rok 2024. Výzva bola zverejnená v piatok 23. februára. Podporené budú tie najlepšie projekty, ktoré spadajú do niektorých zo štyroch oblastí, a to vzdelávanie, veda a výskum, kultúra, informovanie, médiá. Otvorenie výzvy bolo posunuté o pár mesiacov z dôvodu úprav a skvalitňovania elektronického dotačného systému. Do 15. februára bolo potrebné sa na stránke úradu zaregistrovať alebo zaktualizovať už existujúci profil. Žiadosti sa môžu podávať do konca marca a o výsledkoch bude úrad informovať do 10. mája. Všetky bližšie informácie sú zverejnené na stránke úradu usz.sk. Volejbalistky jednoty sú víťazkami pohára Srbska 2023-24. Včera večer absolvovali 2,5 hodinový napínavý zápas proti súperkám z klubu Tent Obrenovac, ktorý skončil výsledkom 3-2 v prospech našich staropazovčaniek. Po 7 rokoch sa tak titul pohára opäť vrátil do rúk našich volejbalistiek, čím definitívne potvrdili svoje kvality, bojovnosť, snahu, sílu aj ochotu. Titul najproduktívnejšej hráčky vo finále bol udelený Une Vajagičovej z volejbalového klubu Jednota Stará Pazova. Po prehre s Červenou hviezdou v 14. kole Kolkári Jadranu v rámci 15. kola Superligy Srbska na domácom teréne v sobotu zvíťazili nad klubom Korduna 6-2. Najlepším hráčom zápasu sa stal Miloš Simeonovič, ktorý zrazil 615 kuželov. Týmto víťazstvom sa Jadran dostal na 4. miesto v tabuľke. Ďalšie 16. kolo sa bude hrať 9. marca v Kragujevci proti klubu Mladosť. Mladý 18-ročný karatista George Grubič z karate klubu Mladosť Nová Pazova poprvýkrát nastúpil za seniorskú reprezentáciu Srbska, a to na majstrovstvách Balkánu, ktoré sa konali počas víkendu v Podgorici. Zúčastnil sa na disciplíne boje v kategórii do 67 kg. V prvom kole zdolal súpera z Turecka, potom prehral v súboji s hlavným favoritom z Čiernej hory. Pokračoval v súťaži cez tzv. Repasáž, kde najprv zvíťazil nad Chorvátom a potom v zápase o bronz prehral so súperom z Macedónska, čím sa dostal na 5. miesto medzi 20 najlepšími súťažiacimi z Balkánu. V utorok polooblačno, prevaha oblakov, slnka menej, ale bude príjemne teplo. Hodnoty na teplomery sa budú pohybovať od 9 po maximálnych 19 stupňov. Mierny vietor pocítime z východu až juhovýchodu. A to už bolo na dnes všetko. Ďakujeme, že ste nás sledovali a sledujte nás aj zajtra v tomto čase. Príjemný zvyšok dňa.